Slovensko. Krajina v srdci Európy, malá svojou rozlohou, no s bohatým prírodným a kultúrnym dedičstvom. A tiež s bohatou históriou astronomického výskumu, vzdelávania a popularizácie astronomie. Dokladom záujmu o poznávanie vesmíru je prvá verejná hvezdáreň, ktorá vzniká v Prešove už v roku 1662. V roku 1769 rodák zo Šťavnických baní Maximilian Hell pozoruje na dánskom ostrove Vardø prechod Venuše popred slnečný disk a významne prispieva k spresneniu vzdialenosti Zeme od Slnka. V roku 1871 v Starej Ďale, dnešnom Urbanove, tamojší patriot, fyzik a astronóm Mikuláš Tege Konkoli zakladá hvezdáreň, kde sa venuje spektrografii a pracovisko sa tak onedlho stáva známym po celom svete. Významnou osobnosťou slovenskej astronómie je Milan Rastislav Štefánik, ktorého výskum slnečnej koróny zaviedol až na Tahiti, kde vybudoval observatórium a sieť meteorologických staníc. Ďalšími osobnosťami slovenskej astronómie sú Antonín Bečváš a Ľubor Kresák. Na Slovensku prebieha astronomický výskum v troch hlavných oblastiach: fyzika Slnka, premenné hviezdy a medziplanetárna hmota. Slovensko je pretkané hustou sieťou verejných hvezdární a planetárií. Popularizáciu astronómie zastrešujú Slovenská astronomická spoločnosť pri Slovenskej akadémii vied a Slovenský zväz astronómov. Prestížnym periodikom prinášajúcim nové astronomické informácie je dvojmesačník Kozmos, už 50 rokov vydávaný Slovenskou ústrednou hvezdárňou v Hurbanove. V niektorých častiach krajiny sa vďaka snahe milovníkov astronomie podarilo zachovať nočné životné prostredie v prirodzenom stave. Aké úlohy čakajú slovenskí astronómov v budúcnosti? Odborné zázemie máme predovšetkým v oblasti výskumu vzťahov Slnko-Zem, malých telies slnečnej sústavy a hrozby ich zrážky so Zemou, interagujúcich dvojhviezd a exoplanet. Najdôležitejšou misiou je však odovzdávanie poznatkov o vesmíre ďalším generáciám. Okrem úplného univerzitného vzdelania, všetci záujemcovia môžu študovať aj v rámci pomaturitného štúdia astronómie v Hurbanove. Skvelé umiestnenia na medzinárodných astronomických fórach sú prísľubom, že talentovaní mladí ľudia zo Slovenska budú prinášať ľudstvu poznatky a inšpiráciu aj v tom nasledujúcom storočí. Všetko najlepšie, Medzinárodná astronomická únia.